ale my históriu máme. Máme od histórii iných. Ona iná je, lebo iní nám ju písali. Divadlo Etudy v Kendiciach si vás dovoľuje pozvať na výnimočné koncertné predstavenie s názvom Štúrovci, koncert dne zrušený. Túto inscenáciu, ktorá bola 4 roky úspešnou súčasťou repertoáru Slovenského komorného divadla v Martine a ktorá získala aj cenu ministra kultúry či divadelné dosky, môžete vďaka novému naštudovaniu divadla Etudy vidieť konečne aj v Prešove. Medzi spevcami tajarného zvyku spieva si na šumnom malinovom kríku. Prostredníctvom zhudobnenej poézie Ľudovíta Štúra, Janka Kráľa, Sama Chalupku a Andrea Sládkoviča majú diváci možnosť v náznakoch vidieť charaktery a situácie, v ktorých sa tieto osobnosti ocitali. Keď začali tie reči, že si sa to pomysleli, že si iný. Aj pomôcť. Treba burcovať! Treba tento prispatý národ, čo si necháš napať po chrbtoch, burcovať! A niekde, čo by povedal taký Štúr, keby vedel, že na 200. výročie jeho narodenia si budú ľudia spievať jeho pesničky, divadlá, kukrátov. Od roku cez baladu a od hip-hopu cez reggae sa Štúrovci prihovárajú všetkým generáciám. Kde bojná cára bijú, kde slovanské deti húste prachu kúdoli, bo poli valia sa. Kebych ja bol horou vták, vyletel bych na oblak. Zaplieskal by krídlami nad našimi Tatrami. Projekt Štúrovci podporili Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, obec Kendice, ANKO prenájom billboardov, Technics Line automatizácia výrobných procesov, Audio One, BM Production a Charm Print. Mediálni partneri Prešovské noviny a Prešovský korzár. Hore za čest slobodu slovenskému národu!